Čaute, tu opäť Viktor z kapely Fakult alebo hudobnej školy LFO, kde ma poznáte ako DJ VKTRD. Dnes u Muzikera máme novú konzolu Mixstream Pro Plus od Numarku. Poďme sa na ňu pozrieť bližšie. Za mňa je to konzola, ktorá je zo všetkých tých standalone konzol vlastne najlacnejšia, ale tým pádom aj najvýhodnejšia pre mňa, lebo nenašiel som jej konkurenciu v tomto spektre 600 eurovom a ostatné konzoly, ktoré sú standalone a sú akože brané v tomto menšom formáte, tak tie stoja okolo tisícky a vyššie, hej, od konkurencie. Čiže toto je vlastne akoby najlacnejšia možná verzia standalone konzoly, ktorú si viete kúpiť a za mňa je naložená naozaj funkciami. Okrem toho, že má stavanú Wi-Fi, tak má ešte aj dva USB porty pre svoje USBčka alebo SD slot na SD kartu. Ako som hovoril aj v minulých videách, toto celé beží na Engine OS od Denonu. To znamená, že keď máš svoje rekordboxové USBčko, svoj playlist, pichneš si ho tam a všetko ti tam funguje tak, ako to máš nastavené. Čiže bez potreby zapojenia nejakého Engine OS softveru v počítači si rovno svoju rekordbox analýzu a svoj rekordbox playlist dáš sem a hráš. Čo je za mňa úplne super. Ale samozrejme funguje to aj cez počítač a zapojenie cez USB do počítača a cez Engine OS ako kontroler, alebo dokonca to funguje aj so Seratom Lite alebo Serato Pro verziou a takisto s Virtual DJom. Všetky tieto tri softvery teda môžeš ovládať ako kontroler, ale za mňa najväčšia výhoda je to, že to používaš ako standalone konzolu ako ja teraz. To znamená, že zapojené USB a hrám svoj starý playlist z rekordboxu. Čaute, nezabudnite dať like, odber a koment. Teraz tu mám aj zapojené repráky ale vlastne absolútne ich nepotrebujem mať zapojené, lebo najlepšou featureou tejto konzoly sú stavané reproduktory hneď tu spredu. To znamená, že nepotrebuješ vlastne ani monitor. Tá konzola samotná ani nemá boot výstup, ako to klasicky poznáme, že máš master 1, ako je tu, master 1 XLR, master 2 sú cinče, praktické na domové party a potom je boot výstup, ktorý je vlastne pre monitoring DJ-a. Tuto to nie je, ale vlastne nepotrebuješ to, keďže tie repráky naozaj znejú fakt hlasno a je to dobré, ja cítim z toho aj tie basy, je to taký akože nejaký enhancnutý mid bass, ale stačí mi to na tie prechody, aby som počul tú basu a ten kopák, keď robím bass switch a podobne, tak je to všetko fakt počuť a aj cítiť. A naozaj z toho som bol asi najviac prekvapený na celej konzole. Potom tu máme z mojej strany aj dva výstupy na sluchatka, čo cením, malý a veľký jack. Vždycky je to fajn mať, keďže nie často hrám sám a niekedy mám nejakého kamoša parťaka a dávame aj back to back, tak vtedy je dobré mať keby dva výstupy na sluchatka. Alebo častá vec, DJ si zabudne redukciu na sluchatka na veľký jack a musí to ísť cez malý, čo je nie vždy dobré, lebo veľký jack ti lepšie drží v tej dierke, ale zároveň zas keď nemáš nič, tak aj toto je dobré. Poďme k tým výstupom, ako sme sa bavili, čiže sú to tie cinče a XLR, čo je super, že sú XLR, proste je vidieť, že je to robené aj do klubov a mám rád, keď vždy konzola má XLR-ový výstup. Ďalej teda dve USBčka, všetko sú to Ačkové USBčka, Cčko tu ešte nie je, SD karta a no a na počítač je tu klasické USB-Bčko. Konzola má teda Wi-Fi a to znamená, že podporuje aj všetky streamovacie platformy, čiže ona je predávaná a komunikovaná z Amazon Music, ale samozrejme tam funguje Tidal, Beatport, SoundCloud a takisto aj Dropbox alebo Apple Music. Všetko to tu je, tak ako to poznáme z tých Engine OS standalone konzol. Čo sa mi páči, aj keď to je že budgetová konzola, tak má naozaj ten high-end display 7-palcový, ktorý sme mohli vidieť aj u konkurencie Denonu SC Live 4 napríklad v minulom videu, mala úplne presne ten istý displej. A je fakt, že je dobre čitateľný, rýchlo reaguje, responsivita tých dotykov je fakt dobrá. Dokonca by som povedal, že sa mi páči aj ten layout rozloženia, ktorý si samozrejme viete zmeniť, ale ten, čo tu mám defaultne z krabice, je super, lebo tu mám vlastne náhľady waveformom, veľkú aj malú, ale zároveň stále na tej obrazovke mám vľavo aj vybraný playlist, v ktorom môžem rovno scrollovať a vidím, čo si vyberám. Ako náhle idem späť, alebo tlačím tlačítko View, tak mám veľký playlist, alebo potom ďalšie nastavenia, ako sú funkcie a Wi-Fi a podobne. Čo je super na tom displeji ešte aj to, že vlastne v hornom riadku mám nejaké rýchle funkcie, ktoré si môžem zapnúť, napríklad efekty, alebo quantize, alebo tu je aj crossfader, čiže zapnutie funkcia crossfaderu alebo vypnutie. Čož je super, lebo poznám to častokrát, ja keď skrečujem, niekedy to proste zabudnem vypnúť a nechám to zapnuté, ako to mám ja rád na scratch, potom dojde DJ po mne a počujem pri prvom prechode, že si to nevšimol a má crossfader napravo alebo naľavo a má katnutú pesničku a pokazilo mu to prechod. Tuto to hneď vidíte, fakt to svietí hneď do očí, čo je za mňa veľká výhoda a nemusím chodiť nejaký deep dive nastavení, hľadať to tam, proste crossfader zapnutý, vypnutý je hneď tu. Ďalej tu máme síce iba 4
Q-pady, alebo teda pady, ale za mňa akože majú tam všetky hlavné funkcie, čiže hneď prvé je Qčko, potom je save loop, auto loop a roll, čo je za mňa akože to, čo najviac potrebujem. Efekty takisto sú tu tie 4 hlavné, síce mne tu chýba reverb, ale na týchto battle style padlách efektových máme echo, flanger, delay a phaser. Ja by som ten delay asi vymenil za reverb, ale inak je to úplne jedno. Čo je úplne super, tieto dva veľké buttony, ktoré sa možno tvária ako browsovacie, sú práve že filtre, low pass, high pass na každú stranu dedikované a fungujú naozaj skvele. Browse buttony sú tuto pod obrazovkou a príde mi to aj také logické, to tu takto mať rozloženie, naozaj battle style rozloženie, čiže je tu dosť miesta, dokonca nejaké prechody, bass switche a podobne. Je tu dosť miesta na to, aby som nežugol s prstom do ďalšieho knobu alebo padu, čo sa mi naozaj ľúbi. Jogwheely máme 6-palcové a majú speciálnu funkciu scratch, niečo ako sleep mode z konkurencie, kedy vlastne ja keď scratchujem, tak beat mi ide v pozadí ďalej, ako náhle to pustím, tak mi to skočí na tú dobu, kde to pokračovalo. Ale najväčšou funkciou tejto konzoly je za mňa to, že sa dajú prepojiť cez tú Wi-Fi s Smart Lightning systémom, ako je napríklad Philips Hue alebo Nanolive. To by som si naozaj chcel vyskúšať, lebo viem si predstaviť, že tú konzolu len zoberiem na party, mám v nej repráky, na party v byte u kamoša, na nejaké house party majú už hocikedy tie smart systémy, tie Philips Hue alebo Nanolive už zabudované. Ja len sa napojím na Wi-Fi na ten switch k tomu a hneď môžem zmeniť atmosféru celého bytu, celého domu a celej house party. Čiže vlastne VJ, DJ a v jednej osobe, čo sa mňa naozaj ľúbi. Ale ja si myslím, že dosť bolo rečí a poďme si vyskúšať, ako sa na tej konzole naozaj skrečuje. Myslím si, že tie skreče boli celkom v pohode. Akože sú to celkom malé tie jogwheely, tak akože nebude to úplne nejaké precízne a dokonalé, ale na takéto nejaké jamky rýchle to bolo fajn, ja si myslím. Takisto aj tá build quality, není to až tak zlé. Konzola je celkom ľahká, prenosná, ale príde mi, že toto je akože celkom dobrý plast, plus tie repráky majú kovovú mriežku, tiež je to celkom fajn. Není to proste akože najlepšia konzola, čo sa týka build quality, ale na to, na čo je určená, čiže na nejaké prenosné party a house parties je super. Ja si myslím, že keby som začínajúci DJ a nechcem si stále brať do sebou počítač, tak neexistuje iná konzola, ktorú by som chcel. Naozaj, akože za ten budget je toto najlepšie, čo môžete dostať aktuálne na trhu. Fakt nič lepšie není. A to, že na to môžeš aj skrečovať, samozrejme sa na tom nenaučí skrečovať perfektne a vždycky by si sa mal naučiť skrečovať na gramofónoch, ale keď už niečo vieš a chceš to trénovať, tak sa to dá aj na tejto konzole. Zároveň nemusíš so sebou brať počítač, bereš len USBčko. Môžeš dokonca zapojiť svoj svetelný systém a hrať ako VJ a DJ zároveň. Čiže za mňa je toto fakt top budget konzola na trhu a ja by som ju hneď bral aj teraz. Čiže to bolo moje zhrnutie tejto parádnej malej konzoly. Dajte kľudne vedieť, čo by ste chceli na budúce otestovať, akú konzolu, gramofón, mixpult, CDJ, čokoľvek. Všetko tu máme, všetko môžeme zmapovať a dať vám vedieť, aké sú naše z toho dojmy a pocity. Vidíme sa na budúce. Čau.